Meno Pokorný sa v slovenskom automobilovom športe skloňuje v rôznych obmenách už vyše 40 rokov. Na pretekárske trate zavítal najskôr Milan Pokorný najstarší, neskôr Milan Pokorný mladší a dnes sa na nich objavujú pre istotu Pokorní dvaja, Miloš a Milan najmladší. Ako vznikla táto rodinná sága, vysvetľuje Milan Pokorný mladší. História nášho rodu v podstate začala niekedy sa písať, keď som ja ako malé dieťa chodieval s mojím detkom ešte do Lučenca, do Československých automobilových opravovní, kde detko pracoval. A tam som vlastne ja pričuchol k takému nejakému automobilizmu, kde sa robili motory, opravovali sa autá, nákladné autobusy. Niečo z toho pravdepodobne použil aj môj otec, pretože ten začal pretekať automobily do vrchu v rokoch 70. a 80. Otec začínal, čo sa ja pamätám, mal som vtedy nejakých 10 rokov zhruba, na Škodovke, stovke, potom presedlal na Fiat 127 a už keď teda dosahoval nejaké výsledky, jazdil majstrovstvá Slovenska s Metalexom, to bol Žiguli 1300 prevrtaná na objem 1800, takže to boli také veci, ktoré si ja veľmi dobre pamätám, pretože som po veľa pretekoch išiel aj s ním a veľmi som sa na tie chvíle tešil, čiže strašne ma to bavilo, strašne som s tým žil. Ako nám povedal Milan Pokorný mladší, v ich rodine sa láska k motorom a motoristickému športu jednoducho dedí z pokolenia na pokolenie. Otec jazdil na Metalexe do roku 86. Potom sa na určitý čas, myslím, že to boli 2 alebo 3 roky, odmlčal, ako vytratil sa z kopcov, ale nevytratil sa z toho diania okolo automobilového športu. Stále sme sa venovali ako v podstate celá rodina, lebo aj brat medzi tým dorastal už do takého veku, že ho to priťahovalo a bavilo. Venovali sme sa stále tomu automobilovému športu a snažili sme sa stále byť v centre diania, aj keď len ako doprovod v tíme s Karlom Brajerom, kde sa otcovi podarilo niekedy v 90. roku priviesť v podstate prvý upravený favorit súťažný na Slovensko. S týmto favoritom odišiel prvý kopec na Ostrej Lúke a potom v podstate s tým favoritom jazdil Karol Brajer. Nielen koničkom je človek živý, treba sa starať aj o rodinu a tak Milan Pokorný najstarší ukončil svoju pretekárskú kariéru. Tým, že otec skončil s pretekaním z dôvodu toho, že jednak už aj vekovo, nie že bol starý, ale nestihal sa venovať aj rodine, aj tomu, že si chodiť po takýchto zábavkách doslova do písmena, tak s bratom sme si povedali, že chceme nadviazať v podstate na tieto dobré zvyky a nejakým spôsobom sme sa snažili vymyslieť, ako sa dostať k tomu, aby sme sa mohli začať venovať aktívne týmto pretekom my. Hovorí sa, že kto chce, hľadá spôsoby, kto nechce, hľadá dôvody. A presne spôsob, ako sa dostať na pretekárske trate, v tom čase hľadalo a nakoniec aj našlo duo bratov Pokorných. Najskôr si do ozajstného pretekárskeho auta sadol Miloš, neskôr aj Milan mladší. V tom čase však už dorastal aj Milan najmladší a ten mal samozrejme v otcovskom ponímaní prednosť. O svojich začiatkoch nám porozprával práve on. Začínal som vlastne už v podstate, keď sa to tak vezme, od svojich 6 rokov, kde ma otec v podstate prvýkrát posadil do motokári tuto na dvore našeho servisu. Postupne sme sa dopracovali do takého štádia, že sa mi to zapáčilo a kúpil nám, teda mne, závodnú motokáru, na ktorej som vlastne začal jazdiť majstrovstvá Slovenska. Jazdím to od 8 rokov, kde som presedlal som v motokárach 2 triedy. Tu najslabšiu kadet, potom tú silnejšiu parilu. V kadetoch sa Milanovi darilo a v roku 2004 dosiahol na titul vicemajstra Slovenska. V parile to už nebolo také ružové. Najmladšiemu Milanovi totiž začala robiť problém vlastná hmotnosť a tým pádom už svojim súperom nestíhal konkurovať a preto prišla ročná pauza, keď bolo treba počkať na dovršenie 14 rokov. Po nich otec Milan nasmeroval kroky svojho syna do pretekov automobilov do vrchu.
V 14 rokoch som sadol do svojho prvého závodného auta a tým bola Škoda Fabia. Ja osobne musím povedať, že s veľkým strachom, keďže s autom to bola prvá takáto skúsenosť. Do auta som predtým v podstate mohol sadnúť jedine statkom. A pre mňa osobne bolo to veľké učenie. Musel som sa naozaj ten rok, ktorý som odjazdil prvý, bol najťažší, keďže som sa musel naučiť prudko rozbiehať, jednoducho zžiť sa s tým autom, zistiť, kde, ako, čo zareaguje. Takže už po tom prvom roku, už druhú sezónu by som zhodnotil kladne, už boli aj ako také výsledky. No a teraz tretia sezóna, ktorá už bola vlastne podľa mňa taká najostrejšia, najlepšia, najkvalitnejšia, tak musím povedať, že každým rokom sa časy zlepšujú a je to lepšie a lepšie. Tak dúfam, že bude to mať takúto tendenciu stále. Tretím do partie rodu Pokorných je Miloš, ktorý je bratom Milana mladšieho. Už sme spomínali, že Miloš bol vlastne po otcovi prvý, ktorý sa posadil za volant pretekárskeho auta. Zdá sa však, že po predkoch nielenže zdedil srdce pretekára, ale aj povahu dobrodruha, ktorý sa snaží objavovať stále niečo nové. V tohtoročnej sezóne to bol práve on, kto predstavil na slovenských kopcoch prvý pretekársky Hyundai i30. Z nám dostupných zdrojov skutočne sa jedná zatiaľ o v podstate prvú Hyundai i30, ktorá je upravená na preteky, teda na automobilov na okruhu alebo do vrchu. Nikde sme vo svete nenašli ani rallyovú, ani inú úpravu, takže v podstate kvázi z nám dostupných zdrojov je to vážne unikát. Postaviť pretekársky špeciál nie je žiadna maličkosť. i30 však už jazdí, čiže sa všetko podarilo. Začali sme od samého začiatku bez žiadnej dokumentácie, v podstate veľmi nám pomohol konštrukčne aj manuálne Peťo Maliniak, aj starší, aj mladší, takže veľká vďaka im a ich teda technickej znalosti a zručnosti. No a potom už sme a stále ešte v podstate aj v tomto štádiu stále vyvíjame a zlepšujeme. Rozchodiť takéto nové auto vyžaduje nielen veľa remeselnej zručnosti, ale aj veľa času na testovanie či rôzne nastavovanie. Ako sa malý súkromný tím vyrovnal s týmto problémom? Tento rok bol veľmi zaujímavý, lebo skutočne sme sa úplne naháňali, aby sme stihli mne srdcu blízke preteky, a to je Janko Vršok, nakoľko je to jedna veľmi krásna technická trať, ktorá je hore teda aj rýchla. Takže v podstate sme vyskúšali to auto a podvozkovo bolo, no nechcem to prechváliť, ale fantastické to auto, kde som zahol, bez toho, že by sme testovali. Prvýkrát to auto išlo priamo na prvý tréning, vtedy ostrá jazda, takže fantázia. Čo je vlastne na aute sériové a čo všetko bolo upravované? Je tam kompletne nový podvozok, je tam tlmiče, sú tam pružiny. Zatiaľ sme sa nehrali ešte s ramenami, takže to je taká druhá fáza. Čo sa týka treba z motora prevodovky, zatiaľ všetko je sériové, prevodovka, aj motor, aj diferák, všetko je sériové, čiže to auto robilo konkurenčné výsledky a veľmi pozitívne. Brzdy takisto sú sériové, takže je tam základ. Pokorný, čo vám záverom zapriať? Je vidno, že vás všetkých motoristický šport dostal úplne celých. Preto je určite na mieste popriať vám veľa úspechov, ale samozrejme aj nových nápadov pri stavaní a predstavovaní nových pretekárskych vozidiel a samozrejme veľa priaznivcov nielen z radov fanúšikov, ale aj partnerov, bez ktorých sa motoristický šport jednoducho na špičkovej úrovni robiť nedá.